ďalšieho videa. Tentokrát to bude ďalší Minecraft. Dajte like, odber a slnček a môžeme sa ísť spustiť toto. Poigáme. Toto. Už sa načítajú moje svety, ktoré som si zakládal na tomto Minecrafte. Tak ešte čo tu mám? Jo. Tak. Prosím. Napríklad Hulkyho palác skúsim. X-ko. X. Už sa načítava ten svet. Tak. Dúfam, že sa vám bude páčiť tento diel z Minecraftu. Keď áno, tak mi dajte like, odber a slnček. Keď budete chcieť ďalší diel z Minecraftu. Hneď zajtra. Po obede, tak. Tak. Keď budete chcieť ďalší diel, tak už som na svete. Tak. Čo? Tak. Tak super. Tu mám môj dom. Tak. Dúfam, že to pôjde vyspať sa. A ešte je noc. Ešte nie je noc. Tak skúsim niekde tu sa vyspať. Nejde to ešte. Tak. Dúfam, že sa vám páči dnešný diel z Minecraftu. Pýtate sa ma, prečo to hrajem na PlayStationu. No viete čo? Alebo to chcem poriadne hrať. Tak. Tak, takže tak. Keď sa vám páči dnešný diel z Minecraftu, tak dajte like, odber a slnček. Tak. Tak. Možno, že to bude úspešný diel z Minecraftu. Tak. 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 Čo som to chcel dneska urobiť v tomto Minecrafte? No, tento Minecraft je najlepšia hra na svete. Tak, dúfam, že ste ešte už videli moju ďalšiu animáciu. Tentokrát je to tretia v poradí animácia na mojom kanáli. Tak. Tak. Tak, super. OK. Tak. Dúfam, že sa vám páčil dnešný diel z Minecraftu a to je všetko z tohoto videa. A ahoj.